Co? Iron Mile. Míňo, môj zlatý, tak nám tu chýbaš. Co píšeš? Milý Miky, keďže Interpol sa do mňa zakúsol ako, jak sa hovorí, besná féna. Vyzerá to tak, že tu v Belize budem musieť zostať trochu dlhšie, ako som plánoval. Ale zase, stráva je tu úplne nebičko v papuli. Černošky prítulné, jak trojmesačné šteniatka. A je tu teplejšie, jak na pochode za práva gejov. Navyše, ako môžeš vidieť na priložených fotkách, otvoril som si tu krásny plážový bar s názvom Slovenská chyža. A rivieru už tým pádom Nebudem až tak potrebovať. Takže o pár dní sa u teba zastaví človek s darovacím dekretom?